Môžeš. Haló, počujeme sa? Dobrý večer, ja by som chcel pokračovať teda v prezentácii, tak ako sme boli ohlásení. Moje meno je Peter Vešteník a mojou úlohou bude, dúfam, že vás pobaviť alebo porozprávať vám o tom, prečo tie štátne weby nefungujú, respektíve štátne projekty nefungujú. Bližšie to? Ok, sorry. Prvýkrát z mikrofónu. Moji predrečníci viac menej už obvinili vývojárov Justice.SK, že sú viac menej neschopní. A ja sa vás pokúsim zoznámiť, prečo sa takéto veci dejú. Nebudú tu odhalené žiadne šokujúce informácie, ktoré by boli vhodné do správ ani nič podobné. Dám vám iba môj názor na to, čo sa naozaj na štátnych projektoch deje, keďže som súčasťou už niekoľko rokov. For the guys in English, I'm sorry, but there will be no presentation. The presentation will also be told in Slovak language. I'm sorry. And it will be about how the government project doesn't work. OK, ja som sa pýtal, nakoľko môžem byť interaktívny, takže budem interaktívny. Chcel by som vedieť, koľko z vás si myslí, že sú štátne projekty úspešné. Normálne ruky hore. Dobre, jeden. Popravde ten jeden má pravdu. Kolega sa pýtal na úspešné, že ako prehlásiš projekt za úspešný? Viete o štátnom projekte, ktorý má nejaké reálne problémy? Okrem Unitasu. A Unitas zlyhal na niečom úplne inom. Evidujete nejaký projekt, ktorý by naozaj mal problémy? Nejaké v novinách prepierané dôsledky, niečo, čokoľvek? Unitas. Daňové riaditeľstvo je iné. To bol jediný projekt a tam to bolo len o tvrdohlavosti. Takže majú tie projekty nejakú návštevnosť? To nie je dôležité na štátnom projekte, či má návštevnosť alebo nemá návštevnosť. Ciele štátnych projektov sú úplne iné a sú napísané vo výzvach. To, že či má stránka návštevnosť alebo nemá návštevnosť, je úplne irelevantné z pohľadu štátneho projektu. Dobre, aby som zdôvodnil, prečo si myslím, že naozaj všetky štátne projekty v Slovenskej republike sú úspešné. Tak ako som povedal, žiaden štátny projekt na Slovensku nemá momentálny problém. Ani jeden. Všetky sú úspešné, pretože boli odovzdané, niektoré boli odovzdané s výhradami, niektoré boli odovzdané bez výhrad, ale všetky boli odovzdané a akceptované. Keď sa na to pozriete čisto z projektového hľadiska, je to úspešný projekt. Ak zaň boli ešte aj vyplatené všetky peniaze, ktoré mali byť, úplne geniálne. Ospravedlňujem sa v prvom rade za to, že sme presúvali prednášku, v druhom rade za to, že chvíľku mi to bude trvať, pretože mám iba osnovu, nakoľko som už nespal 18 hodín, takže poprosím vás aj ospravedlniť moje občasné výpadky. Napriek tomu teda, že projekty sú všetky úspešné, tak ako tu hovorili predrečníci, všetci dobre viete, že tie projekty vyzerajú nejakým spôsobom, častokrát sú nepoužiteľné, častokrát by sa dali navrhnúť lepšie, častokrát by sa dalo urobiť veľa. Ja skúsim zdôvodniť, prečo to nejde až tak jednoducho, ako si to všetci predstavujete. Niečo o mne, prečo si myslím, že mám teda oprávnenie niečo takéto rozprávať. Po skončení vysokej školy, keď som vlastne počas výšky robil pre spoločnosť, ktorá dodávala komerčnej spoločnosti, som sa zamestnal v spoločnostiach, ktoré viac menej sa špecializovali na dodávky štátnych projektov. Dovolím si ešte reagovať na mojich predrečníkov o Anasofte a podobne. Problém je v tom, že vy vidíte z portálov, alebo teda z celých riešení len web. Ten web je síce výstavná skriňa, ale nikto z vás nevie, aké sú za tým zmluvy, kto robí podporu, kto robí prevádzku, či ten web, za tým webom môže byť kľudne skrytých 40 serverov, ktoré niečo robia, o aktivitách, ktorých vy ani nemusíte vedieť. To znamená, ak tu niekto povedal, že Anasoft si nevie po sebe upratať stack trace, ten stack trace vôbec nemusí byť dôsledkom Anasoftu, stačí, aby niekto skonfiguroval IS-ko. A môže to robiť naozaj úplne iná firma a Anasoft je v tom nevinne. To, že Anasoft napríklad je ako kontaktný bod na UPVS, ak ste skúsili niečo riešiť z UPVS, zistíte, že zhruba po 3 dňoch si vás pinkajú po 6 slovenských firmách, ktoré dodávajú štátnej sfére a skončíte z Anasoftu v úplne inej spoločnosti, povedzme v Diteku, ktorý dodával práve ten jeden komponent, s ktorým máte vy problém. To znamená, tie zmluvy, vzťahy, všetko ostatné je tam tak komplikované, že bohužiaľ bez znalostí zmluv a týchto vecí neviete, kto to pokazil ani prečo to pokazil.
A dokonca komerčné firmy to môžu byť úplne nevinne, nakoľko častokrát tieto weby neprevádzkujú komerčné firmy, ale prevádzkujú ich práve nejaké štátne inštitúcie. K tomu sa tiež za chvíľku dostaneme. Dobre, štátne projekty. Ja by som si ich dovolil rozdeliť na dva typy. Jeden typ, a tých je už našťastie pomenej, sú projekty na vyplnenie rozpočtu. To je geniálny projekt, keď si musíte sa vžiť do role manažéra alebo teda vyššieho úradníka na akomkoľvek štátnom úrade a zobrať si, akým spôsobom funguje. Tento úradník funguje asi takým spôsobom, že každý rok pripravuje rozpočet. A ak ten rozpočet neminie, na budúci rok dostane menej. To znamená, ak jemu sa naozaj stane to, že zistí november, október, pretože v decembri sa už zatvára štátna pokladnica a vtedy sa už nič nedeje, a v novembri, keď zistí chlapec, že chlapci, ale mne tu vyšli 100 000 eur, 200 000 eur, 1 000 000 eur a ja ich potrebujem minúť, tak sa hľadá akýkoľvek projekt, na ktorý by sa tieto peniaze minuli. Hovorím, toto je minulosť, nakoľko bola kríza a tvárime sa všetci, že šetríme, ale takéto projekty naozaj existovali. Zmysluplnosť takýchto projektov nebolo ani kde popravde nejakým spôsobom napadnúť, pretože ste o nich nevedeli. Tie projekty sa odohrali väčšinou priamym zadaním nejakej firme, tá firma to dodala a ani jedna strana, ani štátny úrad, ani firma to nebudú rozporovať. Naozaj čistá logika je za tým, manažér komerčnej spoločnosti je odmeňovaný za to, že šetrí, manažér štátnej spoločnosti je odmeňovaný za to, že minie všetko, čo dostal. Veľmi jednoduchá logika. Ak neminie, na budúce dostane menej a tomu môže spôsobiť veľké problémy. Ak minie, môže žiadať viac. Tieto projekty podľa mňa už hovorím, momentálne asi nefungujú, nakoľko naozaj sa šetrí, kde sa dá. No a prejdeme na projekty, ktoré som ja nazval, že ideové. To znamená tie, kde sa tvárime, že za projektom samotným je nejaká vznešená idea, ako sú Unitas, Spojené, ja neviem, bol tam GovNet celý, prepojenie všetkých štátnych úradov, EID, bezvýznamový identifikátor, e-health, čokoľvek, čo si vymyslíte. Tieto projekty sú väčšinou projekty, ktoré sú financované s pomocou Európskej únie, to znamená v rámci opisu. V rámci opisu. To znamená, veľkú časť nákladov na tieto projekty znáša Európska komisia, alebo teda dostávame v rámci kohezných fondov či akých fondov. A to sú naozaj veľmi zaujímavé veci. Je tu niekto, kto niekedy robil na štátnom projekte? Kto prešiel výborne vzadu, takže tí páni si prešli týmto celým cirkusom. Celý štátny projekt viac menej začína niečím takým, ako vyrobme si štúdiu. Štúdia realizovateľnosti, štúdia čohokoľvek, nazvime to akokoľvek. Je to vlastne nejaké biznisové zdôvodnenie, prečo ideme robiť štátny projekt. A tuto sa začínajú samotné problémy. Štúdiu nemôže urobiť niekto, kto sedí proste nejaký... Môže byť hociaký lumen, to znamená, môže byť naozaj domenový odborník, aký chce. Pokiaľ nepracuje v konzultačnej spoločnosti, ktorá má meno, tak tú štúdiu proste robiť nebude. Možno bude robiť ako 45. subkontraktor, ale ináč sa k tej štúdii nedostane. To znamená, viac menej štúdiu vypracujú konzultačné spoločnosti. Popravde ani nepoznám nejaké ich mená, ale častokrát na štúdii participujú hlavne ľudia, ktorí nie vždy celkom do hĺbky rozumejú za prvé domene a za druhé častokrát ani nereflektujú to, čo by si naozaj prijal. Napríklad ja teraz budem hovoriť, ja participujem na zdravotníctve, skúsiť sa dohodnúť medzi zdravotníkmi, to je niečo neskutočné. Ja som osobne sa zúčastnil na stretnutí, kde prišli zástupcovia komôr a bolo jasné, o čom sa máme rozprávať. Nasledujúce 3 hodiny sa hádali o úplne iných veciach. O starých hranách, o tom, kto má koľko peňazí, kto nemá koľko peňazí a prečo si to niekto môže dovoliť. A neriešilo sa to, čo sa na tom projekte malo riešiť. To znamená, častokrát neexistuje ani konsenzus v tej domene, ktorú ideme riešiť. To znamená, niekto si sadne, pozrie si, toto by bolo pekné, takto by to mohlo vyzerať dobre, toto sú trendy, napíšeme štúdiu. Podľa tej štúdie napríklad na Slovensku máme portál, na ktorý bude 650 miliónov
unikátnych prístupov ročne. Pozdravujem vás, vypočítajte si to, koľkokrát musíte kliknúť. Taká perlička na záver má by byť prevádzkovaný na SharePointe. Takže želám veľa šťastia s tým, kto to bude implementovať. V každom prípade dostanete takéto zadanie. Štúdia je zadanie pre vypracovanie projektu. Už realita v tej štúdie je namilo vzdialená tomu, čo sa naozaj dá zrealizovať a čo by sa malo zrealizovať. Lebo častokrát sú to fantasmagórie, wishing, proste čokoľvek. Ináč, ak máte niekto nejakú otázku, tak ho kľudne prerušujte kedykoľvek, nechce sa mi rozprávať toľko v kuse. Takže, dobre, dostali sme sa cez štúdiu. Štúdia je dokument, nasleduje príprava, ideme vytvoriť súťaž. Neviem, či ste si všimli, ale v prvých vlnách opisu, ktoré prebiehali tak 3 roky dozadu, na tie najväčšie megaprojekty sa vždy zúčastnilo iba jedno konzorcium na Slovensku. Je to zaujímavé, pretože máte 50, 60, 70 miliónov eur a nájde sa iba jedna skupina firiem, ktorá to chce riešiť. Hej? Zamyslite sa nad tým. Momentálne už sa to mení, to znamená normálne, reálne sa na súťaži podiela viacero firiem. Má to jeden problém, vyhráva najlacnejší. Hej, z logiky veci, ako náhle firmy vedia, že sa bude robiť elektronická aukcia, čo sa momentálne musí robiť pri všetkých obstarávaniach, to znamená, znižuje sa cena a tá najlacnejšia cena to vyhrá, automaticky tie ceny letia do nebeských výšin, aby bolo z čoho znižovať. Tam si nepomôžete, každá firma chce dostať zákazku, ale takisto nemôže ísť pod svoje nejaké náklady. Takže tie ceny sú nafúknuté na začiatku, oni sa postupne znižujú. Ak sa zostanú na nejakej hodnote, ktorá naozaj vyhovuje, je to super. Ak je to ešte viac, ako si plánovali maržu, je to pre nich úplne geniálne. Častokrát zistia, že bohužiaľ aj z tej marže musia ukrojiť a možno zistia, že ani nedosiahnu takú maržu, ako potrebujú. K tomu sa dostaneme pri tom, ako naozaj projekt prebieha. No, dobre. Ďalším slovenským folklórom pri súťažiach je čo najväčší počet certifikátov. Certifikáty sú geniálna vec. Keď potrebujete obmedziť firmy alebo konkurenciu, napraskajte tam certifikát. Ak niekto dokážete vymyslieť celosvetový certifikát, ktorý bude unikátny, budete ho udeľovať iba vy a dokážete presvedčiť nejakú štátnu inštitúciu, aby ho vyžadovala, garantujem vám, že máte bohový biznis. Na tom dokážete fakt brutálne zbohatnúť. Ak to nemáte, tak častokrát sa objavujú také perličky, ako skoro všetky firmy dodávajúce IT na Slovensku majú vypísané ISO 14001, to znamená, sú strašne environmentálne. Poznám firmu, ktorá zistila, že tým, že nemá vypracované ISO 27001, prichádzala ročne o desiatky miliónov eur, takže si nechala vypracovať štandard ISO 27001, čo sa týka napríklad bezpečnosti, ktorá má byť dodržiavaná v tomto. Ak máte možnosť, definujte si tam čo najviac vysoko postavených manažérov s čo najviac certifikátmi, ktoré potrebujete. Čím exotickejší, tým lepší. Aby bolo naozaj jasné všetkým, ktorých sa chcú zúčastniť na súťaži, že by to nemali robiť. No a následne teda môžem pristúpiť k tomu, že by sme sa dostali aj k tej súťaži. Výborne. Súťaž. Podklady pre súťaž. Podklady pre súťaž vypracovávajú osoby, ktoré priamo fungujú v tom úrade, ktorý súťaž vypisuje. Čo je ideálne v prípade, že to je neziskovky, pretože to je pár ľudí, v prípade menších úradov sa to ešte stále dá udržať. Ako náhle zadávate o ministerstvo, zarábate si na slušný prúser. Na ministerstve totiž to majú pocit všetci, že majú kompetenciu a oprávnenie sa k takému projektu vyjadriť. Väčšinou tam funguje takisto rivalita, pretože sú to rozdielne sekcie, každá chce niečo úplne iné. Ono sa vám stane, že dostanete 400 strán dokumentu, ktorý nemá ani hlavu, ani petu. Požiadavky sú rozdistribuované úplne rovnako počas týchto 400 strán a je len na vás, akým spôsobom to zinterpretujete. Z týchto pohľadov, keď si to zoberiete komerčné zadanie, alebo keď si zadanie vyrobíte vy, kde si poviete presne, čo chcete dodať, ste úplne v ideálnom svete. Takto štátne projekty nevyzerajú.
štátny projekt je podklady pre súťaž je 400 strán, teraz môže byť aj menej, ale videl som aj 400 stránové podklady, kde jednoducho máte voľnou rečou napísané veci, ktoré sa dajú interpretovať aspoň 5 spôsobmi. Vy si vyberiete jeden a potom zistíte, že niekto myslel úplne iný. Väčšinou to zistíte až na konci projektu, keď vám povie pani, ale toto sme nechceli a potrebujeme, aby ste to prerobili. Nehovoriať, že tá prerávka potom bude stať toľku rozpočtu pomaly. Takže súťaž nie je žiadna sranda. No a prebieha teda, ako som povedal, elektronickou aukciou, to znamená, tá aukcia vyzerá asi tak, že sa zidú obchodníci, ktorí sa pripoja na nejaký portál a sedia. Aukcia má presne stanovený čas, dokedy môže prebiehať a teraz už iba vidíte, ak sa znižujú čísla. Teraz sa všetci klepú, aby to nekleslo pod ich maržu a tak ďalej, častokrát idú pod náklady a tak ďalej, všetko čo sa deje. A na konci ten, čo to vyhral, sa síce teší, ale častokrát ani nevie, že či urobil dobre. Dokonca sa pripravujú súťaže niektoré tak, čo nie je možné dokázať, ale že sa urobí rovno nižšia cena aj obstarávania aj všetkého iného, aby mohlo ísť obstarávanie inou cestou. A následne už je pripravený dodatok na zmluvu, ktorý už obstarávaním prechádzať nemusí, ktorý vlastne dorovná tú sumu na tú sumu, ktorá je požadovaná. Dobre, teraz trošku príkladov z reality, ktoré som zažil ja v mojej firme. Svojho času sme sa uchádzali o smiešný projekt, poviem rovno, išlo o nejakých 30 000 eur, čo je v porovnaní s akýmikoľvek štátnymi projektami, ktoré sú zanedbateľná čiastka. Trúfne si povedať, že na niektorých stretnutiach sa minie viac ako 30 000. Len za cenu prácu ľudí, ktorí tam sedia. A bolo to tak, že oslovil nás známy z tej neziskovky, že potrebuje, aby sme dodali konkurenčnú ponuku, lebo sa mu nepáčilo, že jedna ponuka už bola vopred dohodnutá. My sme dali asi polovičnú cenu. Prvé kolo sme podľa všetkých oficiálnych podkladov vyhrali, cestou domov, keď sme otvárali obálky, lebo sme prišli na otváranie obálky, to je veľmi formálna záležitosť pri verejnom obstarávaní. Zistili sme, že všetci dali také ponuky, že sme boli najlepší, tak sme išli domov, pekne v aute sme ešte oslavovali, jak sme krásne zarobili, alebo teda jak sme dostali kontrakt na 30 000. Keď sme prišli do Bratislavy, asi o pol dňa na to nám prišiel e-mail, že súťaž bola zrušená. Nevyhrali tí, čo mali. V okamihu, nebolo to o pol hodiny, bolo to o 2 dní neskôr, s tým, že ak si chceme prevziať podklady a zúčastniť sa súťaže, opäť, tak máme presne 2 hodiny na to, aby sme sa dostali do toho miesta, kde sa tie podklady rozdávajú, čo bolo úplne nereálne, pretože každý z nás mal úplne iný program a boli sme úplne inde alokovaní. Takže sme sa nemohli zúčastniť opakovaného výberu. Jedna taký drobný detail. Slovenský zákon vtedy hovoril o tom, že ak je tender zrušený, tí, ktorí ho vyhrajú, sa musia zúčastniť druhého kola. Nepripúšťal možnosť, že by sme sa druhého kola nezúčastnili. Napriek tomu nám to nebolo umožnené, ani to druhé kolo prebehlo, následne už vyhral ten, kto to mal. Samozrejme. No a potom nastala tá funny part. Začali sme pátrať, čo vlastne môžeme spraviť, pretože očividne prišlo k protiprávnemu konaniu. Tak sme zavolali na ministerstvo, ktoré vypisovalo tú súťaž a bolo gestorom tohoto. Pýtame sa teda, že či môžeme nejakým spôsobom napadnúť toto rozhodnutie. Bolo nám vysvetlené, že ministerstvo môže zrušiť túto súťaž, alebo teda môže vyhodnotiť náš podnet až v okamihu, keď príde k čerpaniu peňazí, čo by prišlo o nejakého 3/4 roka, takže sme to nakoniec nechali tak. Keď toto sa deje na tendroch za 30 000 eur, skúste si domyslieť, čo sa deje na tendroch za 70 miliónov. Ešte jeden príklad z praxe. Dohodnete sa, a tentokrát neviem, či to bolo, áno, bola to myslím štátna firma, alebo firma sponzorovaná nejakou formou zo štátu. Prídete, máte projekt, oni vás oslovia, dohodnete sa s úplne všetkými ľuďmi, ktorých potrebujete. Obeháte si to tam, pripravíte podklady, vypracujete cenovú ponuku, čo je 2 týždne roboty. A potom zistíte, že prišiel pán, ktorého ste nikdy nevideli a povedal, nie, títo to robiť nebudú. A tender, ponuka, všetko týmto pádom hasne.
To znamená, na štátnych projektoch je niekto vždy hore, ktorý dokáže aj neschopný, alebo si myslíme, že sú neschopní, častokrát za to nemôže. Pretože nad nimi je niekto, kto naozaj má moc rozhodovať. Ten technik, ktorý prevádzkuje ten portál, ten je úplne v rebríčku štátnych úradov tak nízko, že on nemá právo rozhodnúť skoro o ničom. Dobre, vyhrali ste súťaž. Hurá! Pardon. Súťaž bola zrušená? Nie, súťaž bola zrušená iba v našom prípade. Ale... Počkajte sekundu. Dobre. Takže všetko, čo som chcel k verejnej súťaži, som nakoniec vyrozprával. Čo ma aj mrzí, lebo teraz musím sa posunúť ďalej. Dobre, realizácia štátneho projektu. To je tá funny part. Zmluva nič? Čože? Zmluva nič nebude? Zmluva, popravde, ja nie som právnik, takže zmluvy nevyrábam. Zmluvy ku podivu diktuje štát. Zmluvy nediktujú firmy, pretože viac menej aj teraz povedzme, že robím subdodávateľa niekam a veľa firiem sa na vás snaží preniesť podmienky, ktoré má štát. Dostávate sa potom do takých absurdných situácií, že živnostník má splatnosť 45 až 90 dní. Za čo má žiť tie 3 mesiace, to nikoho netrápi, ale robotu musí dodávať. A takéto perličky, napríklad SLAčku máte na 24/7 s reakčnou dobou do 4 hodiny, čo je pre malú firmu pomerne celkom slušne čelnič. A tieto podmienky diktuje štát, firmy, keďže chcú tie peniaze z tendra a chcú participovať na tom projekte, tak ich samozrejme príjmu. Možno si dajú nejaké právne barličky do tej zmluvy a firmy, ak si najímajú subdodávateľov, tieto podmienky automaticky prenášajú na týchto subdodávateľov. A moc není o čom diskutovať, pretože prídete za nimi, poviete, ale nám sa zmluva nepáči. No a my sme veľkí, ja mám takúto zmluvu, ja chcem, aby si túto zmluvu som podpísal. Nepáči sa ti, no bohužiaľ, tak si nájdeme niekoho iného. Takto to chodí. Nie je to ľahké podnikať. Mám tu napísané, že realizácia, a tu ani neviem, kde začať. To je pravda. Moji predrečníci na Open Course, na Open Course hovorili o tom, že je tam kopu nelogických vecí, ktoré sa im nepáčia, nevedia, prečo to tak je napísané. Napríklad tie dátumy, čo ste spomínali. Teraz ani neviem, kde sedia, ospravedlňujem sa, lebo som vás nevidel, takže pardon. To znamená, spomínali ste nejaké dátumy, ktoré vás pobavili, že o 2 roky, o dátumy s rímskymi číslicami, dátumy s normálnymi číslicami. Problém je v tom, že vy vidíte iba výsledok. Vy neviete, či napríklad legislatívne je možné sudcovi zakázať, aby do takéhoto formulára napísal o 2 roky. Toto nikto netuší. Toto získate až po tom, čo prestudujete slovenskú legislatívu, ktorá je častokrát šialená. Za chvíľku sa dostaneme asi k najšialenejšej časti slovenskej legislatívy, aspoň čo sa týka informačných systémov. A tá legislatíva vám tak zväzuje ruky, že musíte sa častokrát škrábať tak, že sa 3-krát domotáte si ruku okolo hlavy, aby ste sa poškrábali na pravom uchu. A to sú tie lepšie prípady, inokedy to ťaháte pomedzi nohy. Dobre, takže legislatíva. Legislatívne rozhodnutia na Slovensku prebiehajú hora systémov. Vyjde, teraz zase trošku príklad z praxe, vyjde nariadenie alebo odporúčanie NATO, aby sa zmenili šifrovacie algoritmy na niektorých operáciách. Výsledkom je, že slovenská legislatíva to implementuje takým spôsobom, že do mesiaca to všetci zmente. Konkrétne Národný bezpečnostný úrad. NATO dáva odporúčanie, aby sa to zmenilo v horizonte 2 až 5 rokov. Takže Slovensko bolo jednou z najprogresívnejších krajín, čo sa týka bezpečnosti. Je to ten istý úrad, ktorý mal heslo MBUSR 1, 2, 3. Problém je v tom, že heslo MBUSR 1, 2, 3 mal technik a toto nariadenie vydal niekto, kto sedí hore, úplne odtrhnutý od reality a povie, OK, tak takto to bude, lebo to sa mi páči. Aby sme si teda
ešte k tomu heslu MBUSR 1, 2, 3, ako vzniklo. Stalo sa nám na jednom projekte, že sme prišli k zákazníkovi po 3/4 roku a opýtali sme sa, potrebovali niečo vyriešiť na bežiacom systéme, potrebovali sme sa dostať do systému. Tak sme ho požiadali, aby zadal heslo. A to zákazník takto zobral príručku, nalistoval stranu 225, kde bolo napísané heslo napríklad MBUSR 1, 2, 3 a to tam presne napísal. A jemu nevysvetlíte, že takéto heslo bolo napríklad. Proste v príručke bolo napísané, že takéto je heslo, tak ho použijem. Takýmto spôsobom mohol vzniknúť MBUSR 1, 2, 3. Dobre, slúbil som vám, že spomeniem najväčšiu šialenosť, ktorú máme v akýchkoľvek štátnych systémoch. Pokiaľ z vás niekedy počuli o... Bože, jak sa volá tá šialenosť? Pardon. Výnos Ministerstva financií o informačných systémoch verejnej správy. Je tu niekto, kto to čítal? Výborne, tí páni, ktorí zrejme už buchali do štátnych webov a Jono, ktorí sa to snaží rozbiť. Keď si prečítate ten výnos, tak tam sú také požiadavky ako absolútna prenositeľnosť kódu, fungovanie na všetkých browseroch, podpora slabozrakých a nevidiacich. A toto všetko máte zabezpečiť na ľubovoľnom systéme, ktorý si zákazník vymyslí. To znamená od Linuxu cez Mac, cez Windowsy, najlepšie od XP-čiek a nikoho nezaujíma, či to je možné alebo nie je možné. Ja si trúfnem povedať, že podľa mňa na Slovensku nie je jediný portál štátnej správy, ktorý by toto všetko spĺňal, aj keď niektoré sa tým hrdia. Už len z tej podoby, že ak je to čisto stránka, ktorá nič nerobí a naozaj len sprostredková dáta, tak si to viem predstaviť. Ako náhle to má byť zložitejší portál, ktorý má niečo riešiť, ja si neviem predstaviť, ako takúto realizácia má prebiehať. A verte tomu, že to robí o mnoho viac problémov. To znamená, realita je taká, že každý štátny projekt sa dostane do fázy, kedy musí tento výnos požiadať o výnimku. Väčšinou sa tie výnimky udeľujú. Keď už som začal spomínať rôzne predpisy a výnosy a legislatívu, tak mojou ďalšou obľúbenou kapitolou sú metodiky. Existuje projekt, ktorý má predpísanú metodiku a teraz citujem všetky. Prince2, TOGAF, RUP, ITIL. Neviem, nakoľko vám tieto skratky niečo hovoria. Prince2 je projektové riadenie, TOGAF netuším. RUP je Rational Unified Process, ITIL je zavádzanie viac menej informačných systémov do prevádzky, ak som to správne pochopil. Nie som odborník ani na jeden. Reálne ten projekt funguje vodopádom. Máme síce na projektovom riadení sa hráme na to, že tam Prince2 funguje, máme na to všetkých ľudí, máme na to všetky certifikáty, ktoré boli vyžadované mimochodom súťaži, ale reálne naozaj je to sprostý vodopád, o ktorom ste sa učili na vysokej škole ako najstaršom a najmenej používanom. To znamená nejaké ospravedlňujem sa teraz už naozaj dole únava. Nejaké agilné metódy, konečne som si spomenul, čo som chcel povedať. Nečakajte na projekt. Z veľmi jednoduchého dôvodu. Na druhej strane nemáte nikoho, kto by vám vedel agilné metódy sprostredkovať. Jedným z predpokladov agilných metód je to, že zákazník bude s vami spolupracovať a bude vedieť, čo má robiť. Nikoho takého v štátnych projektoch nenájdete, pretože o agilných metodách nikto tam ani len nechyroval. Takže my sa síce tvárime na jednom projekte, že robíme iterácie, ale nemá to s agilným programovaním nič spoločné. Reálne sa stalo to, že bol štátny sviatok, pýtam sa, dobre, máme agilné metódy páni, máme 5-dňový cyklus, to znamená, že to odovzdám o dátum neskôr? Nie. Vynechali ste jeden deň, takže o to sa vám skrátil ten cyklus. A však ja mám na to naplánovanú robotu, to nevadí. Toľko k agilným metódam. Takže, okrem toho, že teda máme legislatívu, máme rôzne metodiky, ktoré sa nakoniec nedodržiavajú. No a... Pardon. Teraz by som si dovolil venovať nejaký čas popisu vašich protiažkov, ktorí sedia na tých štátnych úradoch. Alebo teda programátorov, proti ktorým sedia. Verím tomu, že aj tam sú šikovní ľudia, nehovorím, že všetci.
ale určite sa aj tam nájdú, poznám minimálne niekoľkých ľudí, ktorí sú naozaj odborníci na to, čo robia a vedia technický odpor, technicky sú na tej úrovni, aby vedeli oponovať. Častokrát to tak však bohužiaľ nie je. Hej. Štátne úrady nie sú konkurencieschopné súkromným firmám. To znamená, vy si zoberte, že máte jedného štátneho úradníka, ktorý má takúto haldu roboty, teraz úrad sa rozhodne, že dobre, tak zoberiem nejaký projekt a k tej halde roboty, na ktorú má 160 hodín mesačne, môžete pribudne robota za 80 hodín mesačne. Ten človek to nemá šancu stíhať. Nepoznám štátneho úradníka, ktorý by absolvoval nejaké školenie, ktoré by mu umožňovalo riešiť alebo oponovať firmám. Naproti tomu firmy, aspoň teda štátne, ktoré sa podielajú na štátnych zákazkách, nemajú problém s takýmto školením pre svojich interných zamestnancov. Pretože im to zase dáva možnosti napísať, že potrebujú do tendra 4 Microsoft Certified neviem čo, alebo akokoľvek ináč Certified ľudí. Takže tam sú ľudia, ktorí sú nepomerne inde ako tí ľudia, ktorí im oponujú. Za tie peniaze je toto asi najlepšie, čo vieme dostať. Hej, zoberte si administrátor, ktorý by mal zabezpečovať Národný bezpečnostný úrad, hej, slávna kauza MBU série 1, 2, 3. Dobrý admin, trúfne si povedať, že bez problémov si vypýta 2-3 tisíc eur hrubom, hej, keď je naozaj dobrý, na to, čo mal robiť. Nástupný plat podľa tabuliek, ja neviem, 5. platová trieda je nejakých 700 eur. Kde pôjde asi robiť taký admin? No nepôjde do štátneho úradu, akože možno keď je patriot, ale myslím si, že tak patrioticky na Slovensku ešte nie sme. To znamená, štátne úrady nie sú schopné konkurovať ani vzdelaním, ani platmi, ani ničím iným tomu, aby zamestnávali takých odborníkov, ktorí by potrebovali. Napriek tomu, že majú peniaze zo štátneho rozpočtu a všetko ostatné. Takže tých ľudí, ja neviem, mne ich občas až ľúto, pretože oni si to nakoniec za všetkých zlíznú a oni za to naozaj nemôžu. Veľa rozprávam, nechcete sa niečo spýtať? Lebo, neviem, teraz už sa dostávame niekam, kde už naozaj to nemám pripravené, kde som čakal, že sa skôr budete pýtať, pretože sme sa už dostali do reály toho, ako ten projekt beží. A je to, tam je proste veci, ktoré, ja neviem, od analýzy cez vývoj, každá má svoje špecifika, objavujú sa nové požiadavky, neobjavujú sa nové požiadavky, zákazník rozporuje veci, píšu sa dodatky. Najhoršie peklo, čo sa vám môže stať počas výroby štátneho projektu, je to, že sa vymení vláda. To není žiadna sranda. Zoberte si, máte projekt, ktorý má bežať 3,5 roka, medzičasom sa vám vymení vláda. Znamená to, že projekt sa zastaví. Vy máte nahajrovaných všetkých tých ľudí, ktorí musíte dávať plán, akurát za nich nedostávate žiadne peniaze, oni vám nič negenerujú. To znamená, vám tam stojí, ja neviem, 15 ľudí per spoločnosť, funguje tam 6 spoločností, máte 90 ľudí, ktorí stoja, kostujú vás peniaze. Hej? A tí ľudia stoja a nemajú čo robiť, kým sa vláda milostivo nerozhodne, ako bude projekt pokračovať. Väčšinou to robí tak, že sa príjme nejaký dodatok, kde sa niečo pomení. To niečo môže znamenať od kompletnej prerábky po drobné kozmetické úpravy. Potom zase začnete robiť na projekte a začnete doháňať stratený čas, pretože termín projektu, napriek tomu, že pol rok stál, sa vám neposunul. Hej. Takže zase teraz makáte aj fretky a čo sa nestane, ako sa stalo to nedávno na Slovensku, vláda sa potopí sama. Výsledkom je, že zase 2 mesiace neviete, čo sa bude diať. Projekt stojí a čaká sa, kto sa dopredu dostane na ministerstvo, aby vyhodil všetkých tých ľudí, ktorých tam dala predchádzajúca vláda, dosadil tam svojich ľudí, potom sa s nimi musíte zoznámiť, musíte zistiť, čo chcú urobiť s projektom a začínate od znova. Následne rozporujú dodatky, ktoré prijala predchádzajúca vláda a do takýchto bordelov sa dostávate úplne bežne s tým, že máte dodať systém, ktorý vám nikto nepohlaví, časovo máte jeden termín, fixný budget. To znamená, reálne tie firmy šahajú na svoje marže, o ktorých ani len netušujú, že budú musieť šahať. Z projektu, ktorý mal trvať 24 mesiacov, máte 40 mesiacov. Zrátajte si, koľko je to peňazí, keď musíte živiť 15 ľudí. To nie sú sranda položky. A toto sa deje na všetkých štátnych projektoch, na tých veľkých. Takže si zoberte, ja neviem, viem o 5-6 štátnych projektoch, ktoré takto stáli a čakali. 5-6 štátnych projektov znamená tak 700 ľudí, ktorí čakali a nič nerobili. Pol roka. Tam sa strácajú peniaze.
ty si teraz hovoril o takých vysokourovných veciach, k tomu oponovať si nedovolím, ale chalani skôr hovorili o tej automatizovanom spracovaní tých webov a takých problémov, ktoré mali napríklad ten 2-megový view state, hej. A konkrétne 2-megový view state podľa mňa je osobná zodpovednosť toho programátora, ktorý ten formulár vyhľadávací ide programovať, že on si tam dovolí do toho viewstateu hodiť 2 mega dát, ktoré vôbec nepotrebuje teoreticky. A takisto tie URL-ky, pokiaľ nie sú user-friendly, pokiaľ expirujú v určitom čase, že mám tam lomené neviem aký brutál dlhý hash, to tiež robil jeden človek a je to jeho osobná zodpovednosť. A spomínal si, že tie špecifikácie nie sú natoľko presné a firma si teda môže do určitej miery urobiť to po svojom. Prečo si to nemôže tá firma urobiť dobre? To je moja otázka, prečo tí programátori to proste nechcú urobiť dobre a urobia to tak, že mám 2-megový view state, 40 sekundové responsy do 3 minút a je to celé zle. To je tá moja. Dobre, na to sa dá pomerne jednoducho zareagovať. Nepodceňujte programátorov, ktorí sedia a vyrábajú tieto projekty. Sú to ľudia, ktorí sa tomu venujú tomu svoj čas. Trúfne si povedať, že sú minimálne tak nadúpaní ako všetci, čo tu sedíte a venujete sa, ja neviem, alebo teda sme na Rubisove, takže rátam, že každý z vás sa tu nejakou formou venuje Ruby, alebo aspoň po väčšinu času. A tí ľudia sa takisto venujú .NETu, venujú sa Java, ja neviem čomu všetkému. To znamená, vedia tie vychytávky, chcú ich používať. A má to jeden problém. Programátor nie je ten, kto rozhoduje, čo sa bude dávať kam. To znamená, nie je to jeho osobná zodpovednosť. A keď si zoberieš distribuovaný systém, kde jedna firma dodáva jadro komunikačné, druhá firma dodáva nejaký modul, ktorý má s tým jadrom komunikovať. A keď ti niekto povie, že dobre, ale ja potrebujem od teba, aby si mi dodal presne toto, a toto je 2-megový B64 string, tak ten programátor sa môže aj na hlavu postaviť a ten B64 string tam pôjde. Pretože zodpovednosť tej firmy, pre ktorú robí, končí na tom, že ona musí do toho rozhrania, ktoré niekto iný definoval, dodať ten 2-megový B64 string. On si nepomôže. Ináč, ak by som si mal tipnúť, čo bolo v tom B64 stringu, bolo tam XML s diakritikou, ale to je môj osobný tip. Nie je to taký neobvyklý pattern, dokonca ja som ho viackrát použil. Je to pomerne jednoduchý spôsob, ako si zabezpečíte, že prenesiete diakritiku naozaj naprieč všetkými systémami, napríklad pre elektronický podpis, čo není žiadna sranda. Hej, pretože stačí, aby vám niečo urezalo nuly a elektronický podpis nebude zrazu sedieť. B64 je jednosmerná transformácia, ktorá vám síce dáta nafúkne, ale zabezpečí, že sa prenášajú len normálne znaky, tým pádom je to prakticky nezničiteľné cestou. Takže má aj toto svoje opodstatnenie a neviem, či som odpovedal dostatočne na tvoju otázku. Programátori sa snažia vždy urobiť to najlepšie, na čo majú možnosť. Hej, žiaden z nich tam není, že dobre, tak sa na to vyseriem, dneska to naprogramujem blbo. Hej, keď máš predpísané, že musíš toto urobiť v SharePointe, aj keď vieš, že proste ten SharePoint je na nič alebo v inej technológii, akejkoľvek inej, aj keď vieš, že to je na nič, proste musíš to skúsiť a musíš to spraviť. Hej, môžeš oponovať, môžeš dať výpoveď, keď sa ti to nepáči, to ti nikto nebráni, naozaj, ale programátor nie je ten, ktorý by mal úplnú voľnosť. On sa môže dostať po rozhranie. Keď má definované rozhranie, to rozhranie musí splniť. Častokrát tie zodpovednosti sú tak delené, že ten programátor sa musí prispôsobiť rozhraniu a nemá inú možnosť. Hej, to, že ten view state je tam zlý, dobre, v poriadku, je to proti akýmkoľvek best practices alebo čomukoľvek inému, ale možno, že ten človek naozaj nemal inú možnosť. Takisto sa mohlo kľudne stať, že proste ten človek to ináč urobiť nevedel, tak spravil. Ešte nechal potom. Ja som to chcel nadviazať, že či tam nie je v tých štátnych projektoch nikto, kto by strážil po tej integrácii ten end-user experience, aby to nejako fungovalo. Čiže nie je tam nikto, kto môže povedať, že hej, stop, že tuto sa vám pri tej integrácii stalo, že tu máte 2-megový view state, to by asi nemalo byť, lebo toto proste blbne. Čiže chýba v tých štátnych projektoch systémovo nejaký kontrolór kvality toho finálneho výsledku? Kontrola kvality nechýba, ale jeho úloha je niečo úplne iné. To znamená, čo sa týka nejakého user-friendly rozhrania interfejsu, popravde moc sa to nerieši. Za prvé,
poviem to otvorene, štát má podpísanú zmluvu s Microsoftom o dodávaní nejakých zvýhodnených licencií. Hej, to je normálne zmluva, to bolo medializované, to sa podpisovalo to nedávno. Tým pádom štátne systémy majú tendenciu inklinovať priamo k riešeniam poskytovaným spoločnosťou Microsoft. Keď máte šťastie, tak dostanete iba IS, kde si to môžete naprogramovať sami. Keď máte trošku menej šťastia, dostanete SharePoint, do ktorého sa musíte namontovať. A SharePoint sám o sebe už prináša nejaké obmedzenia. To znamená, user-friendly ani tak skôr nie. Hej. Čo som zažil je, že sa nechávala vypracovať design od UI42 a tam je to zase o tom, čo si zazmluvníš. To znamená, keď ty si zazmluvníš design, UI42 ti dodá design. Keď máš šťastie, tak ti to teraz akákoľvek iná firma, hej, aby som zase nehovoril, že UI42. Keď máš šťastie a dal si to do zmluvy, tak ti to dodá aj nasekané. Keď nemáš, tak ti dodá len takto, chceme, aby to vyzeralo. Tuto máte popis, ako by sa to malo správať. Nasekajte si to sami a nadizajnujte si to sami. Keď máš šťastie, zazmluvníš si práce, ktoré budú, ja neviem, že ti to prebehnú odborníci na web a odstránia ti tam, aby to bolo kompatibilné vo všetkých browseroch, aby to bolo user-friendly, aby to bolo neviem čo. Všetko je to dohoda o tom, čo si zazmluvníš. Keď si to nezazmluvníš, tak to nedostaneš. A ak to nedostaneš, musíš to urobiť tak najlepšie, ako to vieš. To znamená, nejaká kontrola, ako si sa ty pýtal, špeciálne na user-friendly, to, čo vás trápi všetkých, že proste nedostanete tie dáta, alebo ťažko sa k ním dostávate, nebýva integrálnou súčasťou skoro žiadneho riešenia, nikto ju nepožaduje. Na Slovensku máme jeden problém. Ja neviem, pred rokom sme tu mali gorivé protesty, ak sa nemýlim. Ja som to zažil, keď mi 10 000 dáv išiel, ja bývam túto kúsok, keď mi 10 000 dáv išiel pod oknami a viezli tam 3 šibenice a neviem čo všetko. Takisto som zažil, keď potom tých pár 100 ľudí, ktorých tam boli, rozháňala polícia, to znamená pod oknom mi bukol slzný granát, videl som korytnačky, ako to všetko odvážajú, ako to tam točú. Ale čo je dneska z gorily? Nič. Proste gorila zhasla, bolo to viac menej dvojtýždňové divadlo, ktoré vydržalo. To je problém Slovákov. To znamená, Slováci poreptajú si a potom sa s tým zmieria. Pokiaľ sa toto nezmení, že my začneme vyžadovať niečo, nemá dôvod, aby sa menila druhá strana, tu funguje dopyt a ponuka. Je to čisto o nás. Tieto iniciatívy, ktoré robíte, ja neviem, otvorené súdy, Johnov FOAF alebo ja neviem čokoľvek iné, ja popravde toto až tak nesledujem, tak sú skvelé, lebo ukazujú, že sa to dá robiť aj ináč. Či to k niečomu povedie? Ja dúfam, že áno, veľmi vám držím palce, ale napríklad aj iniciatíva to sa nedá, hej. Je geniálny nápad urobiť nový kataster. Naozaj super. Problém je v tom, že to, čo vy nevidíte, sú zmluvy, ktoré sú za tým. To znamená, Unitas celý, povedzme si, na čom zhasol Unitas plán. Unitas celý zhasol na tom, že niekto napísal, dobre, sekundu. Dobre, Unitas je názov projektu na finančnom riaditeľstve, ktorý mal zlúčiť colnú a daňovú správu. To znamená to, čo bol ten megapruser na začiatku roku. Hej, celé to zlyhalo na tom, že niekto si nezazmluvnil migráciu dát. To je taký drobný detail, hej. Niekto implicitne predpokladal, že dobre, dáta tam sú, tak ich nejak dostaneme odtiaľ z toho systému. Potom sa pozreli staré zmluvy a zistilo sa, že tie dáta nepatria štátu, ale patria súkromnej firme v Košiciach. A tá odmietla tým dať 300. A Unitas zhorel. A zhorel na takejto banalite, lebo niekto si niečo nezazmluvnil. Prečo to nezazmluvnil, ja neviem. Hej? A na takýchto banalitách stoja projekty. Hej? A bol to obrovský projekt za mnoho miliónov eur. Zase sme sa dostali k tej téme, že zmluvy, ja sa vrátim, keď môžem k tomu programátorovi. Bol tam ViewState, čiže sú to web formy. Čiže tá firma neprogramovala iba user interface, neprogramovala iba frontend, iba tú klientskú časť, ale určite zasahovala do toho backendu. Čiže tých 2 mega mohlo byť kľudne v tom backende vygenerovaných nejako. A ďalej k tomu, že programátor to neurobí, že idem to odflaknúť. Sám si povedal, že sa stáva v tých štátnych projektoch, že sa predĺžia aj o dvojnásobný čas. Hej. A u ľudí prirodzene nastáva taká frustrácia, že musím na tom robiť 2-krát dlhšie, možno zadarmo, seriem na to, tak to odflaknem. Také veci sa môžu stať. Čiže
verím tomu, že do určitej miery, respektíve ja osobne som presvedčený o tom, že do určitej miery určite tam je aj tá vina tých programátorov samotných, prípadne tých firiem, že to nie je ideálne, lebo to sú také tie úplne banality najnižšieho levelu, že pekné URL-ky, menší view state, väčšia dostupnosť tých dát priamo z webu a také tie úplné blbôstky, ktoré určite sa nedostanú do tých zmluv, ktorí robia tí štátni úradníci, ktorí nemajú žiadne MSCPD, Microsoft certifikáty ani nič, o tom ani nemajú shine, čiže oni o tom ani rozhodovať nemôžu. Čiže samotní programátori toto zvolia a je to na nich. Jasne, súhlasím. S jednou vecou nemôžem súhlasiť a to, že programátor nebude robiť alebo to odplatne, pretože nedostane zaplatené. Toto sa nemá ako stať, pretože programátor je na tom spodnej úrovni, on dostane zaplatené vždycky. Rizika toho, že sa projekt preťahne alebo natiahne z naša firma. Takto. Ja preto hovorím tak z výšky, lebo sa vám snažím nejakým spôsobom vysvetliť alebo objasniť alebo ukázať, že to nie je všetko také jednoduché. Hej? Naozaj to nie je na individuálnom rozhodnutí toho vývojára, že takto si to urobím. Ja netvrdím, že nemôže nastať frustrácia, hej, sami sme to niekoľkokrát zažili, proste keď robíš 40 mesiacov nejaký projekt a vidíš, že proste sa to kazí, alebo že ideš prerábať už hotové veci a sú tam veci, s ktorými až tak nesúhlasíš, tá frustrácia príde automaticky. Ale zase na druhej strane to nie je anarchia, hej. Ten vývojár sa nemôže zobrať teraz a urobiť niečo, len tak. A môže mať predpisy, ktoré to dodržujú, hej, môžu tam byť úplne, nemusia to byť zmluvy. Môže to byť napríklad bezpečnostné predpisy, ktoré ti hovoria, že niečo musíš robiť takto, aj keď vieš, že iným spôsobom by to bolo rýchlejšie, hej. Napríklad nemôžeme na jednom projekte použiť .NET TCP, pretože bezpečnostné prvky by to nevedeli zinšpektovať. Takže používame o mnoho pomalšie spojenie, napriek tomu, že .NET TCP na VCF by nám pomohlo o mnoho rýchlejšie, alebo bolo by to o mnoho rýchlejšie ako to, čo používame. Ale nemôžeme, lebo niekto iný povedal na projekte, ktorý má na to oprávnenie, že takto to musí byť. Hovorím, môže to byť takisto aj chyba individuálneho programátora, ja neviem. Mojou snahou nie je teraz obhajovať alebo nejakým spôsobom objasňovať technické detaily riešení. Tie riešenia sú takým spôsobom rozmanité, že ja to nemám šancu nejakým spôsobom obsiahnuť. Ja som sa podielal na niekoľkých štátnych projektoch, hovorím z vlastných skúseností, je to môj názor. Hej. A ja nemôžem súdiť ostatných. Viem, že tie štátne projekty sú ťažké. Je to ťažké pre manažment, pre analytikov, pre vývojárov, pre kohokoľvek. Hej. Není to taká sranda. Hej. Poviete si, že vyhráte projekt za 75 miliónov eur a že ste závodom. Nie. Z tých 75 miliónov eur musíte živiť ľudí, tak ako som popisoval. Nie je to také jednostranné, alebo väčšinou taký vtipný obrazok býva, že ako vyzerá úspech, hej, že všetci si predstavujú, že je to rovná čiara, ale pritom je to taká kľúkaté a častokrát sa vracate späť a podobne. Rovnakým spôsobom vyzerá vývoj štátneho projektu. Hej, všetci si myslíme, že dobre, tuto som dostal zadanie zimplementujem, bude úplne celé krásne, za tie peniaze sa to predsa musí. A potom prídete do reality a tá cesta vyzerá tak, že sa urobíte 2 kroky, potom 4 nazad, potom 5 dopredu, zase 3 nazad a takýmto spôsobom sa hýbete stále bližšie k cieľu. Na konci niečo odovzdáte, čo spĺňa požiadavky. To je to základné, čo musí každý projekt splniť požiadavky, ktoré tam sú. Akým spôsobom ich spĺňa? Je to na konsenze zadávateľa a dodávateľa. O nič iné tam nejde. Akceptácia. Tak ako som povedal, všetky projekty sú úspešné, pretože zatiaľ nepoznám okrem teda projektu spojenia finančnej a colnej správy, teda Unitasu, projekt, ktorý by nejakým výrazným spôsobom zlyhal alebo nejakým spôsobom medializovaný. Takže hneď, tie projekty sú naozaj úspešné a vždy sa dojde k akceptácii. To znamená, naplnia sa nejakým spôsobom tie požiadavky, ktoré boli na tie projekty kladené. Ja som sa chcel spýtať, že teda ako z toho von, alebo či si myslíš, že to je proste tak, ako to je teraz, či lepšie to fungovať nemôže a keď môže, takže kde vidíš ten priestor, že ako to zlepšiť? OK, dobre, môžem si otvoriť politickú stranu, lebo to by chcelo celospoločenskú zmenu. Ide o to, že to, čo som povedal ja, hej, podľa môjho názoru. My Slováci si poreptáme túto takto, jak všetci sedíme, hej, v krčme, tak si posadíme sa a povieme si, toto je celé na draka. Ale nejakým spôsobom sa to nezmení, hej.
teda klobúk dole pred pánmi z Open Courts, otvorené ministerstvo, FOAP alebo čokoľvek iné, kde sa o to snažia tí ľudia meniť, alebo o to sa nedá čokoľvek iné. Proste tam treba začať a ja neviem, či sa to ujme, neujme, proste toto je v slovenskej natúre, ktorá sa možno zmení, možno sa nezmení. Hovorím, toto je môj názor. Ja neviem, či sa to zmení. Ku podivu na pripomienky túto kolegu, že pekné úrelky a podobne. Viem o ďalších štátnych projektoch, kde sa toto už celkom slušným spôsobom rieši. To znamená, úrelky už nebudú plné kliky hakov a neviem čoho, ale budú tam naozaj pekné úrelky. Už sa začína dbať aj pomaly na toto, možno práve z iniciatívy, to sa nedá alebo z čokoľvek iného. Pokiaľ sa to nedostane do novín alebo nedostane sa to na celospoločenskú úroveň, tak to nikto riešiť nebude. Zase informačné systémy sú tak abstraktné pre väčšinu ľudí, že pre nich to nezaujíma. Hej, ideš do systému, technik sa na to pozerá ináč, ale musí sa pozerať na to teraz z pohľadu bežného človeka. Bežný človek niečo chce od informačného systému, ak to od neho dostane, aj keby to znamenalo, že sa škrábe takto, tak si povie, že no dobre, ináč sa to nedá, byrokracia a neviem čo všetko. Dostal som to, čo som potreboval, kašlem na to, dúfam, že to už nikdy používať nebudem. Iné je, keď to používaš dennodenne, tak vtedy začneš frflať. A potom je zase otázka, že či sa nájde dosť frflošov na to, aby sa ten web zmenil. Z tých projektov, ktoré tvoja firma robila, myslíš, že by si išiel s nejakým medzi svojich kamošov a ukázal im, toto je projekt, ktorý som ja robil a oni by prišli a potlapkali ťa po chrbte, že to je fakt dobrá robota, túto sa chalani ukazujú a že super. Myslíš, že by sa niečo také mohlo stať? Dobre. Ja si myslím, že sa môžem postaviť za ktorýkoľvek projekt, ktorý som kedy robil, pretože v tom čase v tom stave, v ktorom sme boli, som urobil to najlepšie, čo som vedel spraviť. Z tohto pohľadu nemám problém sa postaviť za ktorýkoľvek. Zodpovednosť, skôr ma zaujímala tá spätná väzba, či nejaký projekt bol taký, ktorý by ti pochválili ľudia. Popravde, väčšinu mojich projektov ste nikdy vidieť nemohli. Teraz možno uvidíte, no nie, pretože boli dodávané napríklad do armády, to znamená naozaj neboli určené pre verejnosť, ale povedzme teraz participujem už 2,5 roka na projekte eHealth, ktorý konkrétne prvú vlnu neviem, či uvidíte, pretože pôjde iba do pilotnej fázy, ak som správne pochopil. Ale je to projekt, za ktorý sa kedykoľvek postavím, pretože ten projekt v tom čase, ako vznikal a ako vznikol podľa mňa asi lepšie sa urobiť nedal. A nemám s tým problém povedať, že som len participoval. Hej, aj keď občas si robíme humor, či si to vôbec uvedieme do životopisu. Ale to už je tá frustrácia, ktorá príde s každým projektom, ako nám sa naozaj nedá. So štátom občas sú situácie, keď sa to celé postaví na hlavu a vtedy tak rozmýšľate, má to zmysel, nemá to zmysel. Musíme to nejak doklepať. Tak som povedal, ja sa postavím za akýkoľvek svoj projekt. Robil som na ňom, podľa mňa sa lepšie nedalo, takže ak má niekto iný názor, je také príslovo, že by ste mali skúsiť chvíľku chodiť v topánkach tých druhých, hej. A to bola vlastne aj moja snaha dneska tu niečo takéto sprostredkovať, pretože vy všetci bohužiaľ vidíte iba to povrchné pozlátko, ktoré je vonku, to znamená iba ten jeden portál. Čo bolo za tým, koľko enormnej roboty a úsilia tých ľudí, ktorí na tom participovali, častokrát nemáte ani šancu vedieť. Existuje na Slovensku projekt, ktorý programátori dokončovali v trojsmennej prevádzke. Ja im za to aplaudujem, hrozilo to veľkým prúserom, firmy sa zmobilizovali, zahasili veľký prúser a ten projekt naozaj bežal tak, že programátor odrobil 8 hodín, vyťahol si spacák, vyspal sa, zobudil ho ďalší programátor, ktorý prišiel na ďalších 8 hodín, odrobil ďalších 8 hodín, potom ho konečne pustili domov, aby sa išiel osprchovať. A takto tam programátori fungovali v trojsmennej prevádzke, kým ten projekt nedodali. To znamená, tí páni si zaslúžia obdiv. Možno niektorí tušíte, o akom projekte bola reč. V podstate nejde ani o ten projekt, ale fakt si veríš, že v takejto trojsmennej prevádzke ľudia robili to, čo najlepšie, čo vedeli? Že pravdu povedať, keď na teba pozerám, tak už asi za chvíľu odpadneš, keď si hovoríš, že si tu bol. No, takže, OK, postavíš sa za to, alebo nie? Ja tomu neverím. Ja ti poviem ináč otázku. Ja ťa postavím pred situáciu. Dodaj mi za mesiac dielo. Je mi jedno ako, je mi jedno. Teraz, vieš, ty riešiš komplexný problém.
Dostalo sa to do tohoto prúseru z nejakých dôvodov. Tie dôvody, tí ľudia, ktorí to robili, nedokážu ovplyvniť. Pred nich bolo postavené dielo. Pani, máte mesiac na to, aby ste to dokončili. Teraz vyhlasujem prúser, čokoľvek, mobilizujte sa, mne je to jedno, dodajte mi to za mesiac, urobte to ako chcete, hlavne to o mesiac musí fungovať. Toto je zadanie, pred ktorým reálne stojíš. Tam nie je možnosť teraz začať 2 týždne rozmýšľať a toto by sa dalo ešte vylepšiť a toto by sa dalo ešte vylepšiť. Ja som strašne skeptický voči paternom, pretože paterny majú vo zvyku sa množiť. Ja za chvíľku máme patern na paterne a ešte k tomu paterna a ešte všetko zabalené. Nakoniec sa nám takto nabopnáva paternová knižnica a riešenie sa nerieši. Hej. Ja som za to, aby sa riešenia používali rozumne k tomu, čo máš k dispozícii. Pokiaľ máš k dispozícii 1 mesiac na to, aby si to odovzdal a povedzme vieš, že máš potom následne 3 mesiace na to, aby si to prerobil, tak ten 1 mesiac to urobíš tak, aby si to odovzdal. Ja som zažil na projekte situáciu, keď som dodával veci za 2 firmy a bol som 1 plus 1 človek. Robili sme robotu za 4, robili sme to pol roka. Ja som si zobral takto bokom svojho šéfa a hovorím, počúvaj, je to krásne, super ste to vymysleli chlapci, ľudí ste mi nezohnali, ja mám dodávať za 2 domény, hej. Čo teraz? Urobím to nejak. Ale ber to tak, že ako náhle to dokončím, musíš si ty nájsť čas v rámci tohto projektu, kedy to prerobíš na niečo, čo bude použiteľné. Takže to není o tom, že tí programátori robia niečo. Hej, ty si dostal zadanie, urob nemožné za 24 hodín. A všetci to skúsia. A čo spravíš? Povieš zamestnávateľovi, že nie, že to sa nedá a ideš preč? Tí ľudia majú hypotéky, majú rodiny, musia tie rodiny živiť. Hej? Ináč to poviem. Posledné 3 týždne som robil 14 hodín plus v kuse. Hej? 4 týždne. Nikoho to netrápilo, stával som o 8, bol som tam do 9, do 10, non-stop. A došiel som domov, lahol som si, stával som na druhý deň a robili sme toto non-stop a bolo nás tam veľa takýchto ľudí. A tiež to prišlo. Ja som volal Peťo, zazvonil mi telefón o 11:30. Peťo, o 1,5 hodiny budeš tam a tam a budeš robiť, čo ti povedia. Nasledujúce 3 týždne som sa proste poriadne nevyspal, nebol som vo firme, v ktorej normálne pracujem, robil som niečo úplne iné. Takéto zadania dostávaš časom na čas. A akým spôsobom? Keď máš čas a máš priestor, každý sa to snaží nejakým spôsobom vylepšiť, hej. Aj u nás prešlo, niektoré služby prešli refaktoringom, pretože boli pomalé, pretože neviem čo. Môžeš sa s tým hrať, keď na to priestor je. Keď na to priestor nie je, tak proste robíš to, čo musíš. Ak nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za pozornosť. Dúfam, že som vás moc nenudil. A ak to bolo nudné, tak je to môj pohľad na štátne správy.